Čaute, nazdar. Ondrej Volker, Lukáš, Dzivý fotograf, zdravíme vás z kúsok spred Viedne, kde sme zastavili na odpočívadle a chceme sa s Lukášom porozprávať o nejakých top 10 plus minus rozdieloch, ktoré si on všimol ako prvý dojem, keďže sedí, dajme tomu, prvú hodinu v Tesla Model 3 Highland a on ako vlastník ne Highlandu, čiže ročník 2019 vám porozpráva svoje také prvé dojmy, že čo je tu inak, lepšie, horšie, alebo uvidí sa. Máme také 3 kategórie. Lepšie, horšie, inak, uvidí sa. 4, Ondrej. Dneska som sa smial ráno trénerovi, že nevie narátať do 4 a ja som sa teraz na tom presne popálil. Vychytávka číslo 1. Tlmenie dverí. Mŕtve uhle. Dobre, tlmenie dverí. Tlmenie dverí určite, čiže keď zatvorím, je to také fakt, aké by som sedel možno v nejakom S-kovom Mercedese, možno, neviem. Ale je to také, tak to má byť, podľa mňa. Na tej mojej 2019-ke tam cítiť tie slabé materiály. Počkaj, možno chytíme späť ako od kamióna. S Rumunom by som nechcel pojsnúť, dalo spisovať. Nedávno som s 80-ročnou Rakúšankou. Ježi Kriste, nie. On nevidí späť ako ťa. No tak on vie, že som tu. Prepáč. Druhá vychytávka. Mne sa veľmi páči, ako tu ukáže mŕtvý uhol a je to v interiéri. Tam svietí také červené svetielko. Bežné auta majú mŕtvý uhol na späťakoch a keď je zamrznuté alebo zasnežené alebo neviem, tak možno niekedy sa stane, že to človek nevidí. Toto sa mi páči, že je v interiéri a večer to môže byť taký zaujímavý, decentný prvok, presne tak. Ďalej sa mi páčia La Cantara. Toto je pekné, čo sa týka materiálov, interiéru. Aj ten šuflík je celkom zaujímavý. Teraz som si všimol na Ondrejovej, že má svetlejšiu strechu ako ja. Ja som kupoval jazdenku Teslu a mne sa zdá, že majiteľ predo mnou on dal ešte jednu vrstvu folie na strechu, aby nebol také silné svetlo v lete, vieš, že by ti nepražilo do auta, keďže auto má celú panoramatickú strechu, hej. Ondrej to má svetlúčke, čiže ty pekne možno vidíš aj dážď, hviezdy, alebo ja neviem. Čiže je to také, uvidíš v lete, jak sa to bude chovať, hej. Možno to má silnejšiu klimu, neviem, ťažko povedať. No a jazdné vlastnosti ešte mi Ondrej nedal šoferovať, takže vám neviem povedať. No, vidíme, či bude poslúchať. Možno mi dovolí, bo ja som mu dal. No. Celkom pekný držiak na telefón si kúpil Ondrej. Mne sa to páči a je matný. Toto je pekné, že sa mi to tak hodí. Ja mám napríklad túto... Vieš, koľko stal ten držiak na telefón? 60 €. No, 100. Hej, aj to vyzerá, že to je drahšie. A potom sa mi páči stredový panel, aký je oproti moje, lebo môj musím skoro stále leštiť, keďže mám ho lesklý. Aj stredový, ale zase pôsobí na mňa viacej elegantnejšie moja. Čiže toto sa mi páči. Na mojej sa mi páči, že mám tie rúčky, ktoré teraz sme sa bavili o tom, že Ondrej na to nadáva celý čas a mi po večeroch píše, že nevie prehodiť smerovku, alebo na to zabudne, dosť na to, ale veľa ľudí na to nadáva. No tak smerovky nie sú dobré na tomto aute. No a... Ja ich osobne považujem za najväčší fail na tomto aute. Ako sú tu veci, ktoré si človek vie vygoogliť a nájsť, že čo všetko sa tu zmenilo od, ja neviem, výstražného tlačítka a podobne. Tak lebo ja tu mám výstražné a vedľa je hneď na privolanie SOS, hej. A už sa mi stalo, že chcem dať výstražné a som stlačil omylom SOS, vieš, aj také sú vecičky, ale môj názor to je, v podstate je to isté. Akurát ja viacej schvaľujem, aj dlho nad tým premýšľam, že pôjdem do 18-kových kolies, lebo mám 19-ky a si myslím, že aj ten dojazd je určite podľa mňa lepší a je to komfortnejšia jazda na tých 18-kách. Sú aj lacnejšie, keď pozeráme aj na cenu gum a podobne, vieš. Čiže ja premýšľam nad tým, že asi to urobím tak, že leto bude mať klasika 19-ky, aby to vyzeralo to auto pekné v lete, keď chodím na tie svadby napríklad fotiť, vieš, a podobne. A v zime si dám určite 18-ky, že budem iba prehadzovať kolesa. Toto je asi najlepšia varianta, si myslím, hej. No ale ináč, tých kúčky, čo sa týka, hej, ešte toho odlučnenia, to som chcel povedať, tie dvere, tlmenie a toto OK, ale tu už boli pridané samozrejme tie dvojité sklá aj vpredu, aj vzadu, aj sú tu možno iné tlmiče a tak.
Že by to bol nejaký veľký rozdiel, zistil som to cez hodinky, kde ti ukazuje aspoň taký možno základný merač decibelov hlučnosti. Tak v tejto je cca 62 decibelov pri 130, ale trošku fúkal vietor, takže možno aj menej. A na mojej to je takých 67-68 decibelov možno, hej. To znamená, že tam tých 5 decibelov možno to odhlučnenie, možno štatisticky sú iné čísla, neviem. Ja iba zo svojich skúseností hovorím. Ale že by to bol nejaký extra rozdiel. Ešte čo k tým negatívom, teraz ma vieš čo napadlo, že dosť veľakrát sa mi stalo, že som išiel rýchlejšie ako 130 a ľudia mali pocit, spolujazdci, že mi povedali, ty čo máš otvorené okno, že tak keby prefúkovalo cez okná vietor, hej. Neviem, či to je fakt tým, že na spaľovákoch to človek nepočuje, lebo tam sú úplne iné zvuky na spaľováku, hej. Vieš, lebo ty tu počuješ iba fakt tú gumu, fakt je ten vzduch a autopilota. Vieš, čiže no tu sú úplne iné zvuky, ale zároveň počúvať podcast v Tesle, príklad, to je top. Hej, to je kľud, pohodička, cestuje si, toto je úplne že úžasné, hej. Teraz mám dobrú správu pre všetkých vás, ktorým sa tiež páčia autá značky Tesla. Ak by ste si Teslu chceli požičať, vyskúšať na jazdu, poradiť sa o kúpe alebo objednať za pravdepodobne najlepších podmienok na trhu, tak ja osobne odporúčam drivetesla.sk, ktorí sú aj partnermi môjho kanálu. Vďaka nim môžem robiť tieto videá a patrí im za to moja veľká vďaka. Moja osobná skúsenosť s kúpou Tesly je taká, možno aj viete, lebo som robil o tom video, že som si Teslu objednal na vlastnú päsť, bol som si ju aj sám vyzdvihnúť, ale malo to niekoľko úskalí. Za prvé, keď som auto objednával, nemal som sa s kým poradiť, kde konkrétne auto objednať a ako ušetriť, pretože Tesla má v rôznych krajinách rôzne ceny pre rôzne modely a tie ceny sa ešte aj líšia v čase, takže som mohol niečo ušetriť. Za druhé, pri preberaní auta som mal, úprimne poviem, trenky trošku do hneda, pretože ja som není odborník na Tesly a nevedel som, čo presne mám skontrolovať, či je auto 100% funkčné a v poriadku. No a za tretie, vybavovanie nie už týchto, ale tých prevozných značiek, čo som mal predtým a následné prihlásenie auta na Slovensku, boli úkony, ktoré mi trošku dali zabrať na čase, nervoch a strese, pretože prihlásenie auta na Slovensku, najmä ak je zo zahraničia, nie je úplne taký jednoduchý proces, ako by sa mohlo zdať. Inými slovami, dnes už viem, čo všetko to obnáša a určite by som to dnes už nerobil na vlastnú päsť a zjednodušil by som si to a ušetril by som nejaké peniaze tým, že by som to nechal na chalanov z drivetesla.sk. Ak aj vy patríte medzi ľudí, ktorí si veci nechcú komplikovať a chcú aj ušetriť, tak určite odporúčam obrátiť sa na drivetesla.sk. Chalani majú mnoho skúseností, pomohli už viac ako 300 spokojným zákazníkom Teslu na Slovensko doviesť a prihlásiť. Dole pod videom je odkaz, na ktorom si môžete objednať bezplatnú konzultáciu ohľadom vašej novej Tesly alebo návštevu showroomu drivetesla.sk. Sú tu 3 65W USB-C, čo je akože považujem za extrémny prínos. Vieš nabiť notebook? Notebook, hej. Proste prejdem do Považskej, mám dobitý. Tak toto je super. Dobitý notebook do takmer polovicu, hej, keď mám vybitý úplne. Ďalej je tu ten displej vzadu, čo je akože mega pecka pre decka vzadu. Proste môj syn je na tom závislý, proste vždy, keď ideme na dlhšiu trasu, tak pustím mu tam vlastne to, čo pozerá aj doma, hej, má to rozpozerané na tom Netflix konte, čo máme doma, túto príde, pustí mu to a tam, kde mu tá doma na telke tá rozprávka skončila, tak tu mu pokračuje. Tu jednu vec by som ti povedal možno k tomu displeju, ako samozrejme tam sa bavíme o oveľa vyšších cenových značkách a cenových týchto, kde všetky autá reálne stále používajú displeje na sedačkách. Hej, čo je si myslím, že oveľa komfortnejšie, keď sedíš a sa pozeráš pred seba na ten displej. Není to problém, ja som to tiež tak sedel. Aj iný som sa pýtal, že či vôbec. Hej. No ale zase tam, vieš, to všetko by sa odvíjalo zase od ceny auta. Vieš, čiže ako vychytávka, výplň pre, jak hovoríš, pre deti a podobne. Toto auto stojí 27 000 eur bez DPH, nie? To sa bavíme o ľudovom vozítku. Za tie peniaze ako si myslím, že je. A potom ešte tretí rozdiel, odvetrávané sedačky. To sme skúšali po ceste, čo na to hovoríš? Toto je zaujímavé veľmi, no. Lebo niekedy, keď tak dlhšie sedím, aj na mojich, hej, tak samozrejme, že sa ti potí chrbát, lebo jednoducho, keď to nemáš odvetrávané a to je syntetika, tuším, to nie je koža, syntetická,
látka, lebo som si dával na to keramiku aj na tie sedačky, hej, aby to dlhšie vydržalo. No a to odvetrávanie, na dlho by som to asi nedal kvôli krížom, pre istotu, vieš, ale prevetráš, hej, proste sa ti to schladí a ide si ďalej úplne bez toho, aby som sa musel odlepovať od sedadla. Toto dakedy robím. No uvidíme, čo to bude v lete robiť, aké príjemné to bude. Hej, toto v lete budeš mať super. Dáme feedback. Ešte hudbu si mi nepustil. Hudbu som ti nepustil. To neviem, jak hraje u teba hudba a možno to budem vedieť porovnať u teba a u mňa. A feedback z podvozka, no dostaneš ešte tiež vlastne, keď si možno zašoferuješ, ak budeš poslúchať. To hneď viem, bas je lepší. Ale ináč je to skoro identické, ale ten bas sa zmenil, tam niečo tam je pridané, že? Sú tu dva subwoofere, vpredu aj vzadu a všade sú repráky, dokonca tu hore je reprák. Tu je napríklad, a dokopy je tu 13 alebo 17, nie som si úplne. Ale zaujímavé je, lebo ja mám biely interiér. Áno. Zaujímavý je ten čierny, som myslel, že sa viacej možno, ako, podľa mňa tá odvetravačka ti ten bordel menej bude vidieť, lebo má nejakú textúru, tá odvetravačka, že nie sú úplne hladké, ako boli, vieš. Ale zase ja osobne s bielými, každý mi hovorí, bože, že biele som si kúpil interiér a ja osobne biele je top. Ako na tom vôbec nič nie je vidieť. Keby som nemal ženu a deti, tak si aj ja dám biele. Hej, ale ja osobne stačí nedal by som si, lebo utierka, vieš, ja som lenivý proste, a vidíš, aké mám auto zadrbané. Som ošal, som ti tu popratal, hej. Takže ja som není na toto. Stlačím brzdu. No a toto je ďalšia vec. Čo? Štart. Naštartovať auto. Neviem. Ty to máš ako? Pačka. No a keď stlačíš, máš hneď zaradené dopredu? Nie, ja stlačím brzdu, dám dole, jak na Mercedese. Dám dole a ide. Nie, neviem ako ide. Tak je Mercedes. Ja, že musím na displeji prepínať. A to som si napríklad myslel, že bude väčší problém, ale to tu šachuješ viac menej PlayStation iba pri nejakom manevrovaní v nejakej tesnej uličke, parkovisku dopredu, dozadu. Lukáš, vám chce ešte niečo povedať o vonkajšom vzhľade? No mne sa páčia tie svetlá, ako urobili nové svetlá. Taký zaujímavý, zase futuristický štýl svetiel je, že to nie je jak nejaký Peugeot. I toto je okej, aj puklice, to prvýkrát ináč vidím puklice naživo na Tesle, lebo ja nemám puklice a predné svetla sú tiež nové. A vyzerá to tak viacej športovo. Taký Puma, máš krásnu Pumu. Zadrbanú. Pekné. Všade Tesly. 2019 predpokladám, lebo má chromové lišty, takže to bude 19. 2021 už má čierne lišty okolo, takže tu máme 2019. Má výduchy na prednom spoileri, aj tu na. A nový Highline nemá. Nové svetla, širšie svetla, užšie svetla. Sentry nemá? Smerovky na starej Tesle sú tu a tu sú už v nových svetlách. Hej, toto sú smerovky dole? Áno. Tak. Vyzerá to spredu podľa mňa ako úplne iné auto. Jas displeja, videjka a viem posunúť sedačku, viem prednú posunúť sedačku, keď sedím vzadu. Toto je super. Hej, že si... to je bomba. A také minimalistické, pekné. Takže toto bol súčet takých našich znalostí za to krátke obdobie, ktoré používame Tesly. Ja si myslím, že viacej je zatiaľ asi plusov ako minusov. Tie minusy sú také, že najradšej by sme napísali e-mail Muskovi, že prosím vás, ako fakt sa to nedá, fakt. Hej, ale inak za mňa povedz ty. Ja tu mám jednu výtku, ktorú ty nemôžeš vedieť, a to je to, že môj syn miluje navigáciu. A on z tej detskej sedačky zadu na tento predný displej nevidí.
a ja by som mu tú navigáciu chcel dať na ten zadný displej. Takým jedným tlačítkom, aby mohol pozerať, tatino, ja chcem vidieť šípku, ja chcem vidieť, kadiaľ ideme. A on sa natáča, chudák, celou silou a nevidí. Tak hovorím, že musíme napísať, ja som mu to slúbil, že to napíšem tomu výrobcovi, že aby to tam dali v nejakým najbližšom update, tak to si tam ešte prosíme. V každom prípade ďakujeme za dopozeranie, hoďte like na video, ak sa vám páčilo a tým pádom spôsobíte to, že sa dostane k väčšiemu publiku. Mňa to potom bude viac baviť a možno častejšiekrát zavolám Lukáša do mojich videí a pokecáme o Tesle alebo pokecáme o Tesle s inými ľuďmi. Hoďte komentár, čo vám sa páči, nepáči na Highlande, prečo by ste si kúpili radšej iný model alebo nie Highland, alebo ktorý ročník a tak ďalej. Pokecáme v diskusii, Lukáš sa určite zapojí a ak ste na mojom kanáli noví, tak sú tu cestovateľské série takým zvláštnym spôsobom prezentované. Luky, čo je na mojich cestovateľských sériách iné ako na ostatných? Tak mne sa najviac páčilo, to už na začiatku som ti povedal, keď sme sa prvýkrát stretli a trošku sme rozberali tvoje videá. Mne sa veľmi páči, že niekedy ukážeš to mesto takým bežným spôsobom, nie že musí tam byť dokumentovaná taká história, čo ty ani nepozeráš nejaké historické pamiatky a podobne, ale to, že fakt prídeš a užívaš si to mesto a toto sa mi na tom páči, že ukážeš električka, jak prejde. Ja neviem prečo, ale mňa také veci mám rád, samozrejme pozerám aj iných vlogerov a podobne, ale no u mňa proste najčastejšie fakt pozerám tieto videá a ma to zaujíma, lebo málo cestujem, takže pre mňa je to, bojím sa lietať, tak a hlavne, že bojím sa lietať, sme na letisku. Ale Lukáš sa bude lietať a práve odlietame za chvíľočku. Čiže pre mňa je najzaujímavejšie to, ako sa dozviem o tom meste, keby som tam niekedy išiel, tak by som mal predstavu, ako to mesto asi vyzerá. Okay. Toto ma zaujíma na tých videách. Hej. Takže to je taký hlavný, alebo jeden z pohľadov na to, že prečo by ste teda mohli ten môj YouTubeový kanál odoberať. Budem rád, ak to spravíte, dajte aj zvonček, nech vám neujde žiadne video. Ondrej Volker a Zivý fotograf. Čaute. Čauko. No ešte jedna vec je, že sú youtuberi, ktorí mne dosť veľa robí aj aký má prejav, aký má tón hlasu a pri niektorých mi to, nebudem hovoriť, že kto, ale pri niektorých mi extrémne vadí ich hlas. Hej, a toto je dosť dôležité podľa mňa. Tam nejde o to, že aký humor možno použiješ a podobne, máš byť sám sebou samozrejme v tých videách, ale ten tón hlasu urobí strašne veľa. Keď máš pozerať 30-minútové video a keď ten hlas znie divne, tak mi to príde proste, no nedá sa to pozerať a môže mať aj dobrý obsah, aj zaujímavý strih, aj všetko okolo toho, ale to strašne veľa robí. Nie každý môže byť v tomto smere to robiť, podľa mňa. Čiže ja mám dobrý hlas mikrofonický? Podľa mňa máš OK hlas. Wow, lebo ja keď som sa prvýkrát počul, tak si hovorím, kamoško, ty túto kariéru určite nespravíš.